verbálne duely predstaviteľov dvoch odlišných postojov na tú istú tému. Budeme pre vás vysielať raz do týždňa, a to pod príznačným názvom Otvorenie. Do štúdia budú pozývaní dvaja hostia a diskutovať budú na jednu aktuálnu tému z regiónu. My sa budeme otvorene pýtať a naši hostia dúfam, že otvorene odpovedať.